Víš, čo to veľmi povedať? Robo jednici, lebo sa nepozná. Rones fľašu, Rado! Nemám moju sa, moja sa už Dole, zober fľašu! Vy, Robo, nebudete Ale víš čo, Tak to, čo pije Robo. Aha. Čo piješ? Čaj, ten magorák dole už si... Dobre, čaj s rumom. Čaj s rumom. Vypilo sa. Rádko, prosím ťa, obi celý revír, zažeň ovečky a doniesť rum Dobre, čaj. doli. To sú s čajom, dobre. Bežo. Si by sa boli sankovať. Nie, pôjdeme sa sankovať. Vo finále zajtra ráno. Pôjdete sankovať. Kedy? Robo, kedy? Dole klakom kedy? Dole klakom. Nečakaj ma už nikdy. Áno. Že neviem, ako by to tu zajtra, do... Ja neviem, ako by to tu dnes. Neboj sa, počkaj, ešte nie dnes, už je ešte zajtra, ešte stále zajtra je zajtra. Zajtra nebude nejaký tak nežnejší na zajtra. Ešte pekne dlho. To bol veľmi dôležitý pre teba, Robko, keď je už zajtra. Grajte, ty máš po zajtra. Ja už mám nový rok, ty kokos. Tak je ďalší, 7-5 je. Nespomínaj príbuzných. Ja, když to som zabudol, áno, to je tá klasika, niekto môže, že chod... Ty to, že chod do piče. Mám domov, že to tam robil. A potom niekto, že ty kokos. Na to je taký for, že nespomínaj príbuzných. Ja iba máš tiež niečo, alebo to môžem hovoriť. Súžek, také kultúrne alternatívy, také priateľné, nie? To niekedy sa nedá. Inak, víš, ja sa musím doma, ja mám takú, že kurva zeler, akože. A víš čo, ja som sa skoro s mojou manželkou rozviedol, ja som povedal, že kurva, a teraz volá, čo som si nie, že když som si, ty vole, už som si nalakoval kladivom niekedy na čierno, že kurva! Ja som si A že ja normálne vyčistoval dole papiery a potom som zabudol som, že kurva zeler, ale ja, že kurva! A to vieš, že musí doznieť zeler. No, ale víš, v prítomnosti ženy, keď povieš, a to sa mi už párkrát stalo, že povieš, že kurva! Ani, vieš, ani niekto, nejaká slečná, niekto z druhého pohľavia, ti to akože drží a ty že kurva! Normálne to pustia, odíde preč, urazená.